Lenka, počuj, že ty najvieš dobrý vtip, tak by som ťa poprosil, aby si nám povedala. Dobre, tak dáme prestrih. Ešte raz. Lenka, ty vieš aj dobrý vtip, prosím ťa, povedz nám ho. A prečo? Lebo nechce. Ale Erike si ho povedala. Lebo to nie je kamera. Prosím, povedz mi ho. Nie. Prosím. Volali ma, že moja pani manželka ma potrebuje. A čo? Ona si tie balóny tam chce dať hore. A nepotrebujete... Ale to ja neviem tak urobiť. Čo? Ja to neviem urobiť. Samo nechaj, však oni tu točia timelapse určite. Však preto sa tam... Není timelapse, ale dobre si to tam postaviť. Hej, no som mohol. On je šikulka od narodenia. Tlieskam. Dobre, počujte, vy ste aký tým? Papalma. Papalma. Papalmi. Papalma. Kto ma papal? Papa! Pozvedávam tu tieto balóniky. Vašou úlohou je každý z vás, každý z týmu, úplne že každý, bude musieť prejsť normálne po tejto lavičke tak, aby sa ho nedotkol ten balón. No za chvíľu sa prestanú. Každý má dva pokusy. A nie, že budeš držať balón, aký pôjde? Nie, mám otázku. Ja to budem iba hinčať. Keď to preplazím, no. Hinčať. Nebolo povedané. Medle, medle, medle. Takže nenápadno naznačuješ táborníkovi, že smrdí, vieš? Hej, akože... Jaj? Hej, no tak... Robčo, také zlé? Ne, ale teraz budete už tak vydenzifikovaní, že myslím, že... Do konca týždňa sa nemusíme sprchovať. Áno. Do úst by sme si to mali, akože? No. Keby si sa videl, to máš jak druhú čapicu. Robči, vyzerám super, že? Hej. Ale fakt to máš jak druhú čapicu. Áno? No. Vyzerá, že keby, že proste fakt taká tá čapica na polovanie. Ináč to som kúpil na, to som kúpil tie najlacnejšie v Tesku za 35 centov, také nejaké, že... Tak to nejde, pán. Takže mi z toho vypadajú vlasy, hej? No. Kúpte, no. Máte ešte kúsok? No. Treba vymydliť to tane na nohy, viete, aby ono... Tanička má ešte čisté nohy. A teraz to uvidí každý práve, jeden tým, až to budú čisté, nie? Neuvidí, dobre to bude. Dobre, ja sa na to podujmem. Pozri, aké má dlhé nohy až po zem. Wow, Robči! Ona by si ich dvihne, podľa mňa, tanička, aby neboli po zem. Vidíš, už nie, už nie sú po zem. A čo sa robí tu? V pohode im strašne dlho trvá, kým to zaviažu. A čo sa robí tu? Super. Nič podstatné. Tuto zadkom praskajú, tieto balúnky. To je super, a kde sú všetci? Tu má. Všetci ich teraz naplňajú, lebo ja pošťam. Robo, chytaj. Chceš paradajku? Ne. Ale je to super stanovište, takže nechceš si myslíš. Chcem. No dobre, chcem to, a ja vás nejak málo. Ale je to 5 sekúnd. Aha. 5 sekúnd, ja znam ja. Ale môžem? 3, 4. Mám to najdej. Kadi budú prkať. A už to mám. Nemám. Tak už sama mi pomôžte. Dávaj. Skáč! Sedaj. Je to? Nie. Páč! Počkaj, to skúsim pak a pustím. No dávaj. Yes! Dobre, super, 18 sekúnd.
Počkaj, ale ty tu sedíš jak taký kingpin úplne, že... Čo? No, na tej onej. Že kingpin. Však vysvetli. A im sa to už vysvetli? Ja vysvetli zase. Takže nemôžem ešte, lebo sme nie sú všetci. Aha. Škoda. No to ešte raz, prosím. Že vážna funkcia tej ofinky na poťaku. Na ktoré ofinky? Myslíš tá chlpacinka? Hej. Že na čo má funkciu? To sú také fúziky, vieš. Aby sa aj foťačik cítil ako... To. Dobre, no, ideš. Takže vaša úloha je vašimi tričkami nabrať vodu do potoka a doniesť ju sem do vedra tak, aby sa vylievala a najlepšie, aby tá kačka vyplávala, čo vlastne nie je možné. A ja som chcela, že sú tam aj ryby v tom potoku? Je tam všetko. Aj raky. Takže tie trička potom budú nepoužiteľné. Štart. Na čo by? To je pohľad. To si už vykol. Že ja si tu sedím, chápe, 10 minút. Áno. Máme 10 minút. Najlepšie. Tak, myslím, že skôr to nedá. Do hája! Ovo je celé od blata, fuj! Ja nenávidím blato ani nič takéto. Dobre si aj do úst? Jasné. Aj do vrecka si zober. To už mám. Mám s tebou utekať? No. Dobre, trestne 30 sekúnd. Prečo? Lebo mám teba tričko nosiť. Jo, nevadí. Ale stojí to za ten slomu. Ja viem, len hovoríš. Poď mi to. On už. Lepšie by bolo, keby si do vedra dávali tú vodu. No dobre. Ja by som ako menej by to bolo. Ja to... Ty už máš ináč tie plavky zakydané. Znova to pokračuje, no. Jaj, boku! Si dávate si sparing teraz? Nidlové MMA. A ty tu si daj trochu. Ideš. Fuj! Tráva! Páči rovno. Ale zamazaný objekt. No tak... Kohutiku. Presne tak. Hej, hej. Potom sme ostriekali aj ďalších. Akože štyria išli do oného? Štyria do sprchy? No. Ty kokos, to bol rev. Dievčatá, prosím pekne, dobre? Tam máte hneď dve. Pomeď za oným. Za Davidom. Ne, ale on toľko nekričí, to je nuda. David, prosím. Jasné, idem, notebookom. Že? Vede mi som ukázať tú hru, čo som mu hral? Tu také, čo som mu hral, že by si mu ukázal teda. Myslíš po tom Raider? Áno, na telefóne. Dobre, počkaj, potrebujem notebook. No však jasné, ale počkaj. Potrebujú prezentáciu. Ja však len to odnesiem, daj. Potrebujú prezentáciu. Počkaj, to je, nie, to je misijný notebook. Daj, ja odnesiem, ja budem rád misijnár. Ja budem rád misijnár, ja to... Počkaj, ale ja sa musím pozrieť, či je zapnúť, no, či máš heslo. Ja sa... To nevadí, ja... To potom príde? Či máš mokrý! Či máš heslo na Wi-Fi? Počúvaj, zlomí sa obrazovka, no, to je... No tak musíš pustiť, lebo som bombý. No, ja nepustím. Áno! Poď, ideme,
Zlobí sa postarať sa mi. Je to jedno. Do 14 dní. Ja ho nemám ani poistený. Do 14 dní ho môžeš vrátiť cez internet. To už, on už má 4 mesiace. Notebook má. Ne, nedávaj. Nie, pozri, oblejú notebook. No, malý. Rob, Vojta, zachraň. Ale veď to pustí, nechaj to, nech ťa oblejú, vrátiš sa, si vybavený. David! Ale čo je toto, pusy? Však poď dobrovoľne, nech sú radi, no čo? Dobre, skús. Môže? No. Počítajme, že máme iba jeden pokus. OK, tak... Trefil, tak príšte. Tak daj tú fidlob tu hoď.